Dobre tam spočiatku pomohol, ideálne. Hollins ešte doskočil, ani na dvakrát sa mu to nepodarilo, ale pozrite sa, ako bojujú hráči. Johnson to skúsi spoza trojku. 0 na Cousinsa a táto lopta bola príliš vysoká. Dobrá prihrávka na Johnsona. Veľmi nepresná prihrávka od Carutersa. Skúsi ďalekonosnú trojku, nepresne, ale výborne na doskoku Johnson. Johnson proti Thomasovi a na obrana Interu. Johnson nemá kam, Harrell zostal úplne voľný na trojku. Pekne sa obtočil. RJ Gunn ešte bojuje. Ukončenie nebolo presné. Lopta sa odrazila. Ten sa dostal cez McCalla. Keď nepresne, ale výborne. Útočných doskokov. Lučenec má na svojom konte Harrell. Dobrá prihrávka na Žicika, ktorý už však celkom zábavné, ako tam Skubeň trafil. Doskoky 40-37 asistencie. Inter si zapísal 31 asistencií.